Čaute všetci. Ja sa vám hlásim z takého večerného kúpania, ktoré som evidentne potreboval, lebo som bol posledný deň, dve dni, dosť nervózny kvôli tomu, že som mal problémy s uchom, sa mi do neho zostala voda a nepočul som veľmi dobre, som ho mal zapchaté. A ešte tými paličkami vatovými som si proste ten ušný maskúsok posunul viacej do nuka a musel som to riešiť tak, že som si chcel kúpiť vlastne kvapky do uší, ktoré by mi ten vlastne mas rozpustili, aby som opäť bol fajn, hej. Ale problém bol to, že v žiadnej lekárni tu na Filipínach mi nemohli predať vlastne tie kvapky. Musel som mať recept od doktora. Čiže musel som navštíviť lekára a to bolo dosť také, nehovorím, že to bola zlá skúsenosť, ale tak viete, akí sú lekári a tu na Filipínach to bolo ešte dosť horšie, lebo proste bol som v poradí asi nejaký 40 alebo koľky. Celá miestnosť plná proste Filipíncov a ja som musel čakať iba na to, aby mi proste doktor predpísal normálny recept na normálne lieky, čo sa môžu u nás napríklad na Slovensku kúpiť voľne, hej, voľne v predaji, že prídeš iba do lekárne bez predpisu, hej, si kúpiš a OK. Lebo oni to berú ako, že nie, že si my kúpime nejaké lieky, potom nám môže byť horšie, alebo tie lieky nie sú vhodné pre vlastne prípad, ktorý nám je, nám to uškodí a potom môžeme vlastne súdiť, hej, tých doktorov alebo niečo také, takže oni ťa musia vidieť, musia ťa prezrieť, čiže ja keď som počkal celý ten rad, hej, no tak mi bol odmeraný tlak, zmeraná krv, všetko proste, hej, dlhý proces a tak či tak proste mi tam chytil, strekol iba striekačkou vodu, hej, mi to vyplavilo celý ten más, vypísal mi tabletky do ucha, dobre, dovidenia, hej. Aj to, nemohol som ísť priamo do lekárne, ale zase opäť som musel vyčkať celý rad do kasy, aby som to najprv zaplatil, oni mi dali potvrdenie a potom s tým potvrdením som zase musel ísť do lekárne, tam zase vystať rad, aby mi dali tie kvapky, hej, čiže celý deň úplne v prdeli. Potom som si kúpil dron, lebo chcem robiť aj nejaké zábery dronom, hej, a celý deň sa s tým seriem, lebo aktivovať ten dron to je, neviem, či som ako nejaký technologický dinosaurus, alebo je to až také zložité, ale tu je problém so signálom, hej, so signálom aj s internetom. Keď som mal internet, nemal som signál. Keď som mal signál, zase som nemal internet. Keď som mal oboje, no tak iba na chvíľku a nebol som schopný potiahať toľko data, aby som proste aktivoval tú kameru, čiže celý deň som úplne strávil nervami, hej, a som si povedal dosť, koniec, nebudem sa na to nejak sústrediť a idem kus vyčilovať. V bazéniku, ktorý je podsvietený, mení farby, je večer, všetko to tu je vysvietené a ešte som prišiel na nejaké iné myšlienky, kúsok si odpočiniem mysel a zajtra pôjdem asi do väčšieho mesta, kde si všetko toto urobím, alebo pôjdem priamo do DJI predajne, aby mi to sami aktivovali a by som sa s tým nemusel nejak teperiť. Ale som vám slúbil, že proste budem rozprávať aj o nejakých takých tých horších skúsenostiach, čo som tu, hej. Nie iba všetko pekne vykresľovať, iba tie pozlátky, ale niekedy vedia priviesť do zúrivosti aj také veci, že niekedy človek potrebuje iba nejaké možno pochopenie alebo viacej sa naučiť vlastne toho, nazvať trpezlivosti, hej. Ja mám kus s tou trpezlivosťou niekedy viem byť veľmi trpezlivý, ale niekedy nie. Ja som sám bík, hej, znamení, ja som také prchké povahy a viem sa niekedy dosť rýchlo rozčuliť. Ale toto pomáha. Čilík vo vodičke. Zajtra by som mal ísť si už kúpiť skúter, ktorý som si vyhliadnul predvčerom, takže už nebudem tu viazaný proste na niekoho, že musím počkať alebo čo, či má čas ma niekam odviezť alebo tak, ale už budem môcť ísť za dobrodružstvami sám.
že už to bude fajn, už budem môcť viac točiť kontentu, aj nejakého krajšieho. Budeme si pozerať už aj pláže, nejaké rezorty, pôjdeme na nejaké tripy, nejaké dobrodružné, nejaké kúsok aj nebezpečnejšie alebo adrenalinové. A budeme zažívať veľa srandy, no, veľa zábavy a uvidíte takú nefalšovanú, nesputanú prírodu, tie krásy Filipín. A možno zažijeme aj nejaké veci, ktoré sme nečakali, alebo na ktoré sme neboli pripravení. Však život proste niečo vždycky donesie, niečo nové. Tak ešte vám tu kúsok ponúknem nejaké tie zábery z bazénu. Vlastne neviem, či vidíte, tam sú také dve vilky, tu je jedna maličká vilka a tam je druhá, teraz to vypnuté, lebo nejak šetríme elektrínu. Sme na to zvyknutí, hej, v Európe, ale toto majú stále všetko vysvietené a my to stále im vypíname, lebo no zvyky z Európy. Aby to bolo ešte krajšie, no ale... Teraz aj bazén je vypnutý, vlastne tu ešte také čurkajú vody. Aj vlastne stade to je vodopádik. Ale tak nemusíme mať pozapínané všetko, hlavne keď som tu iba sám v bazéne. Je to menej hlučné a neruším. No a vlastne tento baráčik majú podstavený vlastne môjho brata, manželky, sestra. Takže my sme teraz u nich. Môj brácha vlastne sa oženil s Filipínkou, už majú aj bábo, malú Sofinku, ktorá sa narodila na Slovensku, boli aj spolu na Slovensku a rozhodli sme sa proste odísť na Filipíny a tu žiť. Takže ďalšie informácie vám budeme zdieľovať proste pozdejšie, rozbrať kúsok aj tie osobné veci, osobné životy, kde sme, čo sme, ako sme, prečo a tak. Takže pomaličky budeme otvárať knihu a stránku za stránkou budeme rozvíjať príbeh. Dúfam, že sa vám bude páčiť a budete ho zdieľať so mnou. A keď budete chcieť vedieť nejaké bližšie informácie alebo budete mať nejaké otázky, ktoré vám momentálne nie sú zodpovedané, no tak kľudne sa opýtajte, napíšte. A ja vám ich rád zodpoviem. Takže sa teším na vás, na vaše otázky. A uvidíme sa v ďalších videách. Tak čaute.